No, čo robí zbytok osadenstva? No way. Katarína si oddychuje na sedačke, dojedla nektarinku. Pozrime sa, má trému v Prosím ťa, tvári. tú kostku do koša, Daniel. Začínam využívať, ale keďže ja nemôžem, pretože kamerujem, tak musím tu natačiť Žanetu Kajzarovú. Mali sa teďka pocintať. Je zaujímavé, ako každý sa snaží zaujať nejakú inú tému, keď príde kamera, ten sa pocindal, táto chce kôstku vyhodiť. Sa páči, Daniel. Oslintaná. Ďakujem. Čo robí majster Iggy? Ako stále za počítačom, ale tentokrát mu to kvitujeme, pretože sa snaží nabehnúť na super rýchly internet. To je asi všetko pre dnešok. Znútra ideme sa pozrieť, ako to vyzerá vonka. Čo sa tu deje. Pozeráme sa opäť na výhľad. Mne sa zdá, že už sme to aj natáčali. Tam sú krásne domy. Pozrite sa na to Blankitné more, tam sme ešte neboli, ale poďme sa prejsť a zajtra sa poďme asi aj kúpať. Tam je ďalší člen posádky, telefonuje tajne, tam sme sa dneska kúpali v bazéne. Slniečko je nádherné. Momentálne sa chystáme robiť barbecue, tu bude naše stolovanie na teraske, alebo si oddychneme na sedačke. No a takto je to pohľad dovnútra. Dovidenia.